13 základných škôl v okrese Poprad sa zapojilo do olympiády z fyziky pod názvom Archimediáda. S cieľom spopularizovať fyziku organizátori tento rok zapojili do súťaže aj praktickú časť v podobe pokusov. 22 žiakov 7. ročníka základných škôl a sekundy z 8 ročných gymnázií sa stretli na okresnom kole Archimediády, ktorá je organizovaná pod hlavičkou gymnázia a centra voľného času. Súťažiaci si zmerali vedomosti v dvoch kolách. Súťaž delíme na teoretickú časť a praktickú. Teoretickú študenti už spravili, kde počítali 3 úlohy. Prvá časť bola zatiaľ asi jednoduchá, síce niektoré príklady boli namáhavejšie, ale niektoré boli zasa ľahšie. Niektoré úlohy som nevedela, ale nebolo to až také ťažké a počítali sme vlastne všetko, čo sme už mali aj v škole. Druhá praktická časť olympiády mala premiéru. Každý súťažiaci mal priniesť a prezentovať vlastný pokus, na ktorom mali demonštrovať niektoré z fyzikálnych zákonov. Pripravila som si pokus o vedení tepla. Na drôtik som si dala vosk a pod ním zapalím sviečku. A on, keď prevedie teplo ďalej, no tak sa postupne vosk bude roztápať. Ja som prišiel s pokusom naťahovania bungee-lana v závislosti na hmotnosť. Fyzika, ktorá nepatrí práve k najobľúbenejším predmetom, sa tak aj vďaka Archimediáde dostáva do popredia. Práve preto to aj robíme ako formou, aby boli aj experimenty, aby žiaci nevnímali fyziku len ako ťažký predmet, ale aj ako zaujímavú a veľmi peknú prírodnú vedu. Niekedy ma fyzika nebavila, ale teraz ma už aj začala baviť. Fyzika ma zaujíma preto, lebo je to veľmi zaujímavý predmet, v ktorom sa dá veľmi veľa dozvedieť. Skutočne žiaci ukázali nádherné pokusy a nielenže vedeli ich predviesť, ale popísať. A to sa mi veľmi na tom páčilo a pochopili fyzikálnym javom. A súťažiaci sa mohli čo to priučiť aj od skúsenejších gymnazistov, ktorí pre nich pripravili zaujímavé pokusy.